Výročná súťaž hrobárov, ale musíme to vyhrát, je pre Pipasíkovcov veľká výzva. Lopata je vaše prodloužená ruka. Jdete na toho! Kopu! Dar! Ten hrob je vaše Sixtínská kaple! Makejte! Ale kvôli následníkovi rodu Karola Luháni, 30-ročná hrobárka, musí ísť všetko bokom. Maďarskou hrobárskou? Proste splodíš malého Pipasíka. Minden vele, Luháni. Ty chceš, aby naše pohrebníctvo viedol Čecho-Maďar? Ale hlavne, že ste to rodovali. Hrobári v sobotu o 22. na Jojke.